Čo vlastne robíš Teraz ako? teraz? Varco, čau. Nazdar. Kamarát môj. O čo sa ti jedná? Ja si ho pamätám ako človeka z tých našich osobných stretnutí, ktorý bol zjavne fascinovaný hudbou, ale žil v takom svojom vlastnom svete. Ja som presvedčený o tom, že on dokázal presne to, čo si zaumienil. Sedmokrásky. Není to celé trápne? To má to také cítil, že ma to opúšťa už úplne, vieš, že strácaš energiu proste, že robiť veci, čo ťa bavia. Najradšej zo všetkých kvetov mám